ministerka práce. Nech sa páči, pán premiér. Ďakujem. Ďakujem pekne, len dve, tri veci. Tá prvá vec je o tom, že vlastne vláda, že nič nerobí 30 dní, to úplne nie je pravda. A v zásade sme prestali, alebo teda sme prehodnotili množstvo vecí, čo sa týka eurofondov a nemocníc. Zastavili sme veci, ktoré neboli realistické, spustili sme iné. Vyrokovali sme, práve preto sme to museli vyrokovať aj s Európskou komisiou. A takisto sme, ja neviem, pokračovali v pomoci pre Rimavskú sobotu. Plány obnovy, spĺňame milníky ohľadom nejakých ďalších stratégií. Takže nie je celkom pravda, že 30 dní nič nerobíme. A to, že sme analytici, nepovažujem za nejakú že našu nevýhodu. Skôr si myslím, že to je výhoda v tom, že sa držíme faktov, ktoré máme. A tu by som len chcel povedať jednu vec, že ja keď som komunikoval ohľadom stavu verejných financií, ja som vždy citoval dva zdroje, aby to nevyzeralo tak, že samozrejme odchádzajúci ľudia z ministerstva financií majú jeden názor, prichádzajúci zase majú iný názor. Tak čo hovorí Európska komisia, aký budeme mať tento rok deficit najvyšší v EÚ? Čo hovorí Európska komisia, Rada pre rozpočtovú zodpovednosť ohľadom dlhodobej udržateľnosti, že je to vysoké riziko? No prečo to hovoria, tak treba sa ich spýtať, ale to sú fakty, ktoré ja som vždy spomínal, ktoré sú jednoducho fakty a nemáme o nich rozprávať. Ďalej zbytočne by sme to rozoberali. Samozrejme, chápem, že tá debata nie je celkom šťastná, že úplne najhoršie, druhé najhoršie, tretie najhoršie, to úplne jedno. Ja hovorím, že nie sú v dobrom stave na základe týchto dvoch ukazovateľov, ale vôbec ja nehovorím, že to je nejaký výsledok jednej vlády. To je výsledok toho, čo sme tu mali za ostatných 20 rokov, aj v dobrých časoch, aj v zlých časoch. Ja to nedávam za vinu nejakej konkrétnej vláde. Ja hovorím o tom, ako sa na to pozeráme v súčasnosti a čo plánujeme s tým urobiť. Čo sa týka tých požiadaviek, tak určite ste oveľa dlhšie v politike alebo v tom politickom ringu ako ja, tak ste veľmi skúsení a preto, keď dávate vlastne také požiadavky, ktoré sú jednoducho nesplniteľné alebo sú v rozpore s DNA nejakej takejto vlády, ktorá má za cieľ urobiť poriadok aj vo verejných financiách, tak jednoducho nie je možné súhlasiť s takýmito požiadavkami. Nie je možné, aby takáto vláda podporovala kampaň jednej politickej strany, bez ohľadu na to, ktorá je to vlastne politická strana. Takže aj preto sme tie rokovania nejakým spôsobom nepokračovali, keďže tie dve podmienky boli celkom jasne komunikované a predpokladám, že ich myslíte aj vážne, takže nebol priestor na nejakú ďalšiu diskusiu. Čo sa týka personálnych zmien, áno, vzhľadom na to, že táto vláda nemá 4 roky, aby sme tie personálne zmeny urobili hĺbkovo na každom jednom ministerstve, tak pochopiteľne sme išli tou cestou, že každý minister mal tú možnosť výmenu ľudí, s ktorými môže veľmi úzko spolupracovať. A to znamenalo aj to, napríklad aj v mojom prípade, ako to bolo spomenuté, že áno, doniesol som tam iného vedúceho úradu vlády, ale to neznamená, že som kritizoval toho predchádzajúceho, len vlastne na týchto pozíciách boli politickí nominanti a chápem, že vám nevadia tie politickí nominanti, ktoré boli vaše, ale iným by možno vadili, takže práve preto sme k tomu pristupovali takýmto spôsobom. A keď teda hovoríte o Národnej banke Slovenska a z pochopiteľných dôvodov pán predchádzajúci štátny tajomník je nespokojný a útočí, tak vnímam to aj vlastne v tej rovine, že sme zastavili jeho nomináciu na viceguvernéra, takže aj nejaká taká osobná rovina tam je. Mrzí ma to, lebo sme to nemysleli nejak vážne a osobne, takže je to naozaj tak, že je tu vláda odborníkov, tak sa snažíme sa vyhýbať nejakým politickým nomináciám. Len toľko z mojej strany. Ďakujem pekne.